Ahoj, poďte so mnou pripraviť tieto jablkovo-tekvicové akože tekvičky z lístkového cesta. Jablko si nakrája na kolieska hrúbky asi 1 cm. To isté urob aj s malou tekvicou, ktorá by sa mala veľkostne podobať jablku. Stredný výkroj použitím kruhovej vykrojovačky mala priemer 3 cm. 100 g kryštálového cukru zmiešaj s poločajovou lyžičkou mletého kardamónu a obal v ňom plátok jablka aj tekvice. Lístkové cesto si rozvalkaj na hrúbku pár milimetrov alebo použito chladené, ktoré je už rovno vyvalkané. Pozdĺžne si narež také 1 až 1,5 cm pásiky. Jablko ulož na tekvicu a začni dokola obalovať lístkovým cestom. Na jedno takéto obalenie som potrebovala 2 pásiky cesta. Cesto na konci jemne utlač, aby bolo všade pekne nalepené. Ulož na plech vyslaný papierom na pečenie. Ja som ešte z kúska cesta vytvorila stopky, aby po upečení koláčik pripomínal tekvičku. Potri rozšľahaným vajíčkom a posyp s dostatkovým cukrom. Peš vo vyhratej rúre na 210 stupňov Celzia približne 10 až 15 minút. Dozdob lístkom bazalky a enjoy!